deň. Ďakujeme, že ste sa zúčastnili na našej roadshow, ktorá sa uskutočnila 21.5. Tí, ktorí ste sa zúčastnili do tomboly, máte možnosť získať tieto ceny, ktoré sme pre vás prichystali, takže šup sa do tomboly. Takže 10. miesto mini rezák získava Alena Bedečová, pán Jozef Bedeč, a to je toto, nech sa páči. 9. miesto. 9. miesto Energy Projekt, gratulujeme. 8. miesto Jan Mikuš. 6. až 7. miesto máme račňový rezák, takže 7. miesto získava pán Mário Tomášovič, gratulujeme. 6. miesto získava SKVP SRO pán Socha, gratulujeme. 4. až 5. miesto sú nožnice do 42, tie vyhráva pán Holitor, firma Hofax, gratulujeme. 4. miesto. 4. miesto pán Antarík, Peťo Antarík. 3. miesto, čo je lézrový diaľkomer, vyhráva pán Anton Kirír, ak dobre čítam. Gratulujeme. 2. miesto získava, čo je inšpekčná kamera CA25. Pán Miloš Beluský, gratulujeme. 1. miesto, daj nejakú zvučku. Samonivelačný krížový laser vyhráva pán Radoslav Ružovič. Gratulujeme. Ďakujeme, že ste sa našej tomboly zúčastnili. Dúfam, že sa uvidíme ešte aj tento rok.